Vo štvrtok 4. júna bude od 16. do 20. hodiny otvorená pre širokú verejnosť čas nového obchvatu Galanty. Dobrá správa je to pre milovníkov kolieskových korčul, ktorí si budú môcť zajazdiť v úseku od kruhového objazdu smer na Matuškovo po kruhový objazd smer na Čierny Brod. Pred vstupom na uvedenú trasu obchvatu je potrebné vyplniť dotazník. Dotazníky budú k dispozícii u príslušníkov meskej polície, ktorí budú organizovať dopravu v danom úseku.